Sakrálne stavby u nás i vo svete sú dominantami takmer vo všetkých mestách a dedinách. Farský kostol v Žarnovici stojí už takmer 700 rokov. Od začiatku 18. storočia sú jeho patrónmi svätí Peter a Pavol. Kostol bol viackrát prestavovaný a upravovaný. Nie je ani historickou kultúrnou pamiatkou, no napriek tomu si nachádzal a aj v súčasnosti si nachádza miesta na pohľadniciach nášho mesta. Aj v súčasnosti si stavba vyžaduje údržbu a opravy. Dnešný filmový dokument približuje výmenu strechy kostola zo začiatku nového milénia. Za posledných 50 rokov 20. storočia sa vykonalo veľa opráv a udržiavacích prác na interiéri a exteriéri kostola. Popri tom však čas a poveternostné vplyvy sa negatívne podpisovali na stave strechy. Železný plech po životnosti už nebol spoľahlivou krytinou a drevený krov bol miestami tak poškodený, že mohol prestať plniť svoju funkciu. Bolo treba konať, aby sa predišlo vážnym škodám. S iniciatívou prišiel magister Marcel Kubinec, ktorý sa len v polovici roka 2000 stal novým správcom Žarnovickej farnosti. Zabezpečil v potrebnom množstve drevo na krov, hliníkové falcované prefa šablóny ako krytinu, klampiarské prvky, najrôznejší spotrebný pomocný materiál, dopravu všetkého materiálu do Žarnovice, ako aj potrebné lešenie a jeho postavenie. Výmenu strechy previedla firma pána Františka Hrubiaka z Oravskej Polhory v okrese Námestovo. Tvorili ju pomerne mladí, štyria tesári a štyria klampiari, majúci za sebou viac takýchto akcií nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, Nemecku, Rakúsku a Poľsku. Materiál bol kvalitný, vydarilo sa počasie, keď skoro vôbec nepršalo. O majstrov bolo dobre postarané, pomocné práce vykonávali aj pracovníci verejnoprospešných prác a dvaja neúnavní brigádnici, Ferdinand Oslanec a Alexander Gábor. Všetky práce sa podarilo vykonať za necelý mesiac, na prelome júna a júla 2001. Odvtedy sa píši náš chrám novou bordovou strechou, ktorej zhotovitelia predpovedali trvácnosť 100 rokov. Thank you.
Ah!